Pomodlíme sa. Pane a Bože môj, v pokore a bázni si uvedomujem, že všetko má svoj čas. Uvedomujem si, že je čas narodiť sa a je čas zomrieť. Ďakujem, že mi až doposiaľ dáva život na tomto svete. Prosím ťa, aby som ho využívala čo najviac na Tvoju slávu a ľuďom na požehnanie. Keď príde posledný deň, keď príde deň stretnutia s Tebou, príjmi ma do svojho kráľovstva. Nie pre moje zásluhy, ale pre milosť, ktorú si mi preukázal v Pánovi Ježišovi Kristovi. On zomrel za moje hriechy a vstal z mŕtvych, aby som aj ja mohla večne žiť vo viere v Neho. Ďakujem, že Ty si Pánom nad životom aj nad smrťou, lebo to je moja nádej pre časnosť a pre večnosť. Amen. Slová písma svätého k dnešnej nedele sú napísané v liste Židom v 3. kapitole od 12. po 14. verš. Hľaďte, bratia, aby nikto z vás nemal zlé a neveriace srdce a nepadol od živého Boha. Ale napomínajte sa navzájom deň po deň, dokiaľ sa hovorí dnes, aby nikoho z vás nezatvrdilo mámenie hriechu. Lebo sme sa stali účastníkmi Kristovými, ak podstatu, ktorú sme mali na počiatku, zachovávame pevnú až do konca. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Amen.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Amen. Milí bratia, milé sestry, vypočujete si slova Svätého písma, ktoré vám budem čítať z prorockej knihy Sofoniášovej z 3. kapitoly od verša 8. po 17. Preto očakávajte na mňa, znie výrok Hospodinov, a to na deň, keď povstanem ku koristi, lebo mojím rozhodnutím je zhromaždiť národy do vedna, zhrnúť kráľovstvá a vyliať na ne svoju prchkosť i všetku pálčivosť svojho hnevu, lebo v ohni mojej žiarlivosti strávená bude celá zem. Vtedy dám národom iné pery, čisté, aby všetci vzývali meno Hospodinovo, aby mu svorne slúžili. Z druhej strany kúšských riek, moji vyznavači, dcéra mojich rozptýlených, prinesú mi dar. V ten deň nebudeš sa hanbiť za všetky svoje skutky, ktorými si sa mi sprevenil, lebo potom odstránim z tvojho stredu tvojich pyšne jasajúcich a nebudeš sa už vyvyšovať na mojom svetom vrchu. Ponechám uprostred teba ľud biedný a chatrný i budú hľadať útočište mene Hospodinovom. Zvyšky Izraela nebudú páchať neprávosť ani hovoriť lož a nenájde sa v ich ústach podvodný jazyk, lebo pás budú a odpočívať a nik ich nevyplaší. Zaplesaj, dcéra Sion, zvučne pokrikuj Izrael, raduj sa a jasaj celým srdcom, dcéra Jeruzalem. Hospodin odňal rozsudky nad tebou, odvrátil tvojich nepriateľov. Hospodin, kráľ Izraela, je uprostred teba. Nebudeš sa už báť zlého. V ten deň povedia Jeruzalému, neboj sa, Sion, nech neochabnú tvoje ruky. Hospodin, tvoj Boh, je uprostred teba, z ťa zachraňujúci hrdina. On radosne zaplesá nad tebou, obnoví ťa vo svojej láske, bude s plesaním jasať nad tebou. Amen. Milí bratia, milé sestry, pozeral som raz jeden film hovoriaci o mužovi, ktorý bol pre spáchaný čin odsúdený na trest zmrazením na mnoho rokov. A iste vám je ihneď z toho jasné, že ide o žáner filmu, teda že je to fantastika. A tak teda vo filme ide o to, že po mnohých 10 ročiach je tento muž prepustený, alebo vlastne odmrazený. Začína znovu žiť, ale v skutočnosti spoznáva celkom odlišný svet. Jeho rodina, známi, priatelia, už nikto z nich nežije. Ľudia majú iné zvyky, platia inakšie pravidlá, vozia sa iné autá, mestá vypadajú inak, treba sa hodne prispôsobovať, zmeniť sa. Aj keď v skutočnosti tento muž žije, je to nesmierne náročná zmena, ktorá sa zdá byť sama o sebe takým pretrvávajúcim pre neho trestom. Nie je film, ale je to žiaľ pravdivá skutočnosť, čo sa deje v dnešnom svete, v ktorom sa denne naplňajú také pomýlené zmeny. Keď by sme prespali len týždeň, je celkom reálne, že už po takom krátkom čase sa zobudíme do sveta, v ktorom sa udiali aspoň maličké zmeny, častokrát však len k horšiemu. Ak by sme však spali mesiac či pol roka alebo viac, tak v tom prípade šance zobudiť sa do zmeneného sveta sú o to väčšie. O tom vlastnými skúsenostiami hovoria ľudia, ktorí roky strávili v kóme, pripútaní k lôžku, nevnímajúc svet okolo seba. Alebo aj takí dobrodruhovia, ktorí sa vybrali niekam na dlhé expedície do divočiny, do samoty, kde nie sú ľudia, ktorí zväčša tie zmeny k horšiemu spôsobujú. Zaujímavou správou spred asi 2 rokov, keď sa akurát k slovu hlásila pandémia, bola skúsenosť jednej skupiny dobrodruhov, ktorí sa vybrali na šíre moria a oceány s cieľom na plachetnici oboplávať celý svet. Keďže mali nadostač zásob jedla a vody, na pevnine sa zastavili skutočne iba zriedkavo a pritom neudržovali styk s ľuďmi.
Až len v cieli plánovanej cesty zistili, teda počkalo na nich veľké prekvapenie v podobe nových pravidiel spoločenského života. A skúšam si teda predstaviť seba, že zažívam takú ráznu zmenu života, ktorá sa udeje z nenazdania, o ktorej som ani len nemal potuchu. Skúsme si teda predstaviť, ako takéto zmeny dokážu ovplyvniť človeka. Obdobie cirkevného roka, v ktorom sa nachádzame, poznačené je takou zvláštnou zvesťou, ktorá tiež hovorí o zmenách. Sú to zmeny, ktoré sa týkajú budúcnosti, avšak človek ich už teraz pozorne musí sledovať. Ide totiž o zmeny týkajúce sa konca času. Preto sme vyzvaní byť v strehu, keď ide o znamenia, lebo prichádza doba, keď žiadne zmeny v smere k náprave už nebudú možné. Sledovať zmeny v dnešnej dobe vôbec to nie je náročné, ani nie je náročné dať ich do kontextu biblickej zvesti a početných prorockých upozornení. Sledujeme zmeny počasia, ktoré čoraz viacej zúrivo vyčíňa, pripomínajúc nám, že to teraz musíme uberať plody nezodpovedného zaobchádzania s Božím darom, akým je príroda. Sledujeme správy o vojnách, ktoré nás desia, o znehodnotení ľudského života, keďže denne na tisíce ľudí prichádza o život. Sledujeme dominantnosť a pažravosť tých mocných, pred ktorými sa slabí môžu iba v strachu ukrývať. Sledujeme potom neľudskú, priam zvieraciu odvetu tých, ktorí sú nespravodlivosťou tých mocných pritláčaní do kúta. Sledujeme skutočne tie biblické predzvesti a rozmery skazy, ktoré sa hlásia čoraz viac k slovu. No človek, obzvlášť kresťan, musí byť značne viac než len pozorovateľ a hodnotiteľ takých zmien. Zmeny, ktoré vidíme vokol nás, je potrebné, aby rovnako tak podnietili zmeny aj v nás. Zmeny, ktoré potrebujeme podstupovať, sú tie, ktoré predkladá Biblia. Zlo, ktoré je tak silne prítomné vo svete, potrebuje nás viesť na kolená k modlitbám, k hlbokému prehodnoteniu a k náprave toho, čo napraviť môžeme, teda seba samých. Kresťan nesmie byť súčasťou zlého. A keďže pozorujeme, ako veľmi zmeny formujú budúcnosť, zhodnoťme a uvedome si, že ani my nesmieme zostať nezmenení. Pod vplyvom zlého sa však potrebujeme zmeniť k lepšiemu. Jasnú potrebu po takejto zmene a náprave k lepšiemu pripomína nám aj zvesť proroka Sofoniáša. Bol to muž, ktorý hlásal príchod Dňa Hospodinovho. Zvesť proroka Sofoniáša sa v tých hlavných četách vlastne ani neodlišuje od zvesti iných apokalypticky zameraných prorokov. On tiež pripomína, že to bude skaza, ktorá sa ničivo dotkne celého sveta. Nie len tých, ktorí sú pre svoju minulosť akoby predurčení na skazu. Ale pozor, takúto predurčenosť ku skaze Biblii ani nie je možné pevne definovať. Hospodin Boh sa každému ponúka ako milostivý Boh. Boh milosti. A rovnako tak každému varovne pripomína príchod času jeho spravodlivosti. A tak teda skaza sa nebude týkať len niektorých. Trest je pre všetkých, ktorí celé svoje dúfanie zakladali nie na Bohu, ale na skutočnosti, že sa spoliehali v niečo iné, niečo zemské, telesné, napríklad aj to, že patria k vyvolenému národu. Prorok Sofoniáš však pripomína, že si Hospodin Boh zvláštne vyhradil svoj ľud, do ktorého môže patriť každý, kto na neho čaká s chvením, nádejou a vierou. Pozerajúc sa na budúcnosť očami proroka Sofoniáša, vidíme teda skazu. Hospodin Boh chce dovedna zhrnúť kráľovstvá a vyliať na ne svoju prchkosť i všetkú pálčivosť svojho hnevu. Hospodin Boh
chce takto zničiť kráľovstvá ľudu, ale záchranu a spásu chce ponúknuť všetkým národom. Takúto nádej hlásal aj prorok Sofoniáš hovoriac: vtedy dám národom iné pery, čisté, aby všetci vzývali meno Hospodinovo, aby mu svorne slúžili. Milí bratia a milé sestry, to, čo kedysi hlásal prorok, bola to jasná myšlienka zbúrania a zániku starého, ale aj vzniku niečoho nového. Je tu zasľúbenie nového kráľovstva, ktoré do tohto sveta, jasne rozumieme, už preniklo v Kristovi Ježišovi. Jeho kráľovstvo je nepochybne prítomné v tomto svete. Toto sám Ježiš zdôraznil, hovoriac: aj hľa, kráľovstvo Božie je medzi vami. Ono sa vzmáha a rastie aj uprostred bied a ťažkostí, ktoré sú neustále vo svete. Avšak zároveň aj platí, že hoc sa svet raz pominie, Božie kráľovstvo bude pevne stáť na veky. A preto v meniacom sa svete hľadajme aj vlastnú príležitosť k zmene. Pomyselne sa oddeľme od toho, čo zanikne, a prikloňme sa k tomu, čo zostáva na veky. Milí bratia a milé sestry, slovo proroka akoby bolo o dnešných časoch, o všetkom, čo sa v tomto dnešnom padlom svete deje. Ono aj je v skutočnosti o týchto a rovnako o budúcich časoch, ktoré nám pripomínajú pominuteľnosť a koniec. Tieto slová dokonale zodpovedajú zvesti o znameniach konca času, o čom hovorí táto dnešná nedeľa. Ako Božie deti, my však nechceme len zotrvať pri tých smútkom nasiaknutých myšlienkách o konci. Potrebujeme ich zohľadniť, brať vážne ako upomienku, ktorá nás vyzýva, že potrebujeme pravidelnú duchovnú zmenu. Dnes vďačne zhodnoťme, že prorok Sofoniáš kedysi hovoril však aj o nádeji. Jeho slovo dokonale reflektuje to, čo nám Hospodin Boh zasľúbil v Pánovi. A sú to radosť a požehnanie. Radujme sa, že sú aj od nás v Kristovi odňaté rozsudky. A rovnako plesajme, že sme zachránení pred nepriateľom. Chváľme Hospodina, ktorý je uprostred nás v každom čase. On nás neopustí, ale nás zachráni, vyslobodí a dá nám príležitosť radosne plesať nad večnou záchranou. Amen. Milostivý Oče, častokrát si v našich myšlienkach spomíname na ľudí, ktorí stoja v núdzi a ktorí potrebujú v prvom rade Tvoju pomoc a ochranu a potom aj našu pomoc a porozumenie. Častokrát myslíme na ľudí núdznych, ktorých sa životy menia, ktorí sa musia prispôsobovať častokrát k horšiemu. Nieraz všetci stojíme v tejto neblahej a nemilej úlohe a preto Teba, Boha, prosíme, aby si rovnako tak stál duchom pravdy pri nás, by sme všetky tie skúšky, ťažkosti života dokázali prekonať. Modlíme sa Ti, Pane, za všetkých našich bratov a sestry, ktorí potrebujú Tvoju ochranu a pomoc. Zároveň si uvedomujeme, že všetci ju potrebujeme. Zvlášť v tomto čase, keď je vo svete tak veľa násilenstiev a zla. Prosíme ťa, Pane, o pokoj vo svete, o ten mier, po ktorom tak svet dychtí. Naprav to, čo my ľudia nemôžeme. Naprav naše srdcia duchom pravdy, aby sme dokázali žiť na slávu a česť Tvojho mena. Daj nám, aby sme v Tebe spoznávali jedinú pravú hodnotu, za ktorú treba bojovať. Pravda nie so zbraňou v ruke, ale s tichým a chápavým srdcom, ktoré chceme v tomto čase Tebe, Pane, odovzdávať. A chceme ho odovzdávať Tebe v každom čase, až po ten čas, keď z Tvojej milosti príjmeme dar večného života. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach,
Posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu, Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen.